Pre všetkých, ktorí chcú, aby ich balóny vydržali čo najdlhšie, je toto video. Jedného dňa tu bol môj známy a pýtal sa ma: Alex, čo sú tieto balóny? Prečo to tu máte? Pointa týchto balónov je jednoduchá. Vždycky, keď nám dodávateľ pošle nejaké novinky, tak ich skúšame. Skúšame, ako dlho vydržia, aké sú pevné, kedy padnú na zem. A tieto balóny, ktoré vidíte na tomto videu, sú tu naozaj od konca februára, takže 2,5 mesiaca, skoro 3. A naozaj vyzerajú ešte celkom relatívne dobre na to, ako dlho sú už nafúknuté. Sú nafúknuté heliom, lietajú tu, všetky sú hore a môžete sa pozrieť na ich farebnosti, že sú veľmi pekné a sú to novinky, ktoré by sme chceli čím skôr zaradiť do Partylandu. Takže kľudne nám napíšte, či vám toto pomohlo, ktorá farba sa vám páči. Ja ju ešte zazdielam ako fotografiu a budem veľmi rada, keď nám napíšete. Ďakujem.